sa jedná o inováciu viac menej realita. Takže čo tu dnes máme? Máme tu jeden pekný Kalach AK-74 od D-Boysu s malou úpravou vnútornosti aj vonkajšku. A pozrieme sa, čo to je. Takže pri zablokovanom režime sa nám kohútik ani stlačiť nedá pre istotu. Ako na každej zbrani. Keď si prepneme do módu plnej automatiky a stlačíme kohútik, ako vidíte, absolútne nič sa nedeje a zbraň strieľa. To je súčasť tej úpravy. Vložíme zásobník a zbraň ešte stále nestrieľa. To bola predchádzajúca úprava, ktorá sa volala Poloreal mod. Áno, tá už je dávno za nami a teraz sú tu novšie časy. Obtiahneme cocking lever a zbraň nám strieľa. Takže myslím, že teraz znova keď vyberieme, všetko sa bude musieť opakovať, čiže nič nejde. Pokiaľ nie je zásobník a potiahneme cocking lever, aj tak nestrieľa. Takže ďakujem za pozornosť, vidíme sa zase zajtra. Mulungu ni